Dobrý večer, nech sa páči. Ocenenie za dlhoročnú umeleckú tvorbu si z festivalu odniesol herec Ivan Palúch. Dlaždica s jeho menom onedlho pribudne na filmový chodník slávy v Bratislave. Bol som aj dojatý, ale skutočne vážne, lebo som nepredpokladal, že po toľkých rokoch a tak by si niekto na mňa spomenul. Ivan Palúch dostal najväčšie filmové príležitosti koncom 60. rokov. Úlohou Adama Jednoručku v snímke Markéta Lazarová zaujal zahraničných tvorcov. Juhoslovanský režisér Aleksandar Petrovič ho obsadil do milostného príbehu Čo skoro bude koniec sveta, kde si zahral po boku francúzskej herečky Anny Giardotovej. Nemecký režisér Volker Schlondorf s ním nakrútil snímku Michael Kohlhaas. Obidva filmy boli nominované na Zlatú palmu festivalu v Cannes. Popularita Ivana Palúcha pokračovala aj v bývalom Československu. Účinkoval vo filmoch Zabitá nedele, Ucho, Princ Bajeja či v seriáli Adam Šangala. Ja vám tu, mati moja, nezostanem. Len čo otca pochováme. Odídem do sveta. Každý z týchto filmov mal niečo do seba. Napríklad toto bol vynikajúci film, teda tento Bude skoro koniec sveta. Preto, lebo som žil medzi tými ľuďmi v tom autentickom prostredí, proste všetky tieto záležitosti. Učil som sa narábať tým bičom, raz som si skoro vybil aj oko. Ma vždy obsadzovali nie k veľmi komickým postavám, tak by som to charakterizoval. Zlom v kariére Ivana Palúcha prišiel v roku 1974, keď mu zakázali hrať v divadle, filme a televízii. Patril totiž k signatárom Charty 77 a vyhlásenia 2000 slov. Do 80. rokov nemohol pracovať ani ako pomocný robotník. Zo dňa na deň proste nechceli o mne nikde ani počuť. Keď ma niekto stretol na ulici z Národného divadla, tu kolegovia z Pražského, tak sa nechali skoro na Národní tříde prejsť električkou, aby sa nemuseli so mnou stretnúť. A už vrchol bol, keď som išiel do panelárne, tak sa ma spýtali, a vieš čítať a písať? No, samozrejme, no tak budeš robiť majstra. No ale na druhý deň som prišiel a proste ma neprijali ani tam. Využili ma ako zviera. Konečne im rozumiem. Urodzeným, vznešeným, ušľachtilým. Bol som hlupák. Ivan Palúch má ešte jednu vysnívanú postavu, ktorú by si rád zahral. Ja som ju nazval, že je to nositeľ svetla. Matej Hrebenda. To by som si zahral teda s obrovskou rozkošou. V podstate sa naozaj tabloval ako filmový herec, v pravom slova zmysle. Tá jeho významná alebo výrazná typológia ho predurčovala na to, aby hral všelijakých takých tragických a tragikomických hrdinov. A v každom prípade urobil vo filme to, čo málo aj divadelných hercov dokázalo spraviť. Bratislavský festival uviedol v tomto ročníku veľa noviniek. Nechýbali ani v sekcii Made in Slovakia. Pavol Barabáš uviedol svoj nový film Vášeň pre život. Vybral sa v ňom po stopách poľského horolezca Vieslava Stanislavského, ktorý urobil v rokoch 1929 až 1933 100 prvovýstupov v tých najťažších tatranských stenách. Našli sme to, čo on zažíval v tých vysokých horách. Teraz si uvedomíte, že máte cenný materiál doby, keď mladý chlapec prežíva v tých horách tú vášeň, to spojenie s tými horami. A my sme to chceli prepojiť, jak dnešní mladí ľudia tú vášeň k horám prežívajú. A podarilo sa nám urobiť také zaujímavé porovnanie, ktoré je vlastne základom celého toho filmu. Najvyššia tatranská stena nám podľahla. Leží tu pod nami. Dodriapanými rukami sa dotýkame jej horných okrajov. Stojíme opití šťastím a strhávaní vetrom na vrchole. Dlho sme čakali na ten optimálny čas, kedy budeme môcť začať, ale bohužiaľ ten prvý deň nás chytili aj laviny, fújavice, vichrice, odkladali sme tie nástupy, točenie, ale nakoniec sa to podarilo a dokončili sme vlastne 4 jeho také najzaujímavejšie cesty a tie sú vlastne aj v celom tom filme. Film Vášeň pre život vznikol v koprodukcii RTVS a Pavol Barabáš už zaň získal na Festivale horských filmov cenu Grand Prix a cenu divákov. Bratislavský festival ukončil 7-dňový maratón udeľovaním cien v 3 súťažných sekciách. Grand Prix za najlepší film získala francúzska snímka Party Girl.
Medzinárodná porota ocenila realistický príbeh ženy, ktorá sa ocitá na životnej križovatke a zisťuje, že nie je schopná odpútať sa od zabehaného životného štýlu. Za majstrovské zobrazenie samoty a strachu zo smrti zvíťazila medzi dokumentárnymi filmami španielsko-kolumbijská snímka Nie je všetko vigília. Víťazom súťaže krátkych filmov sa stala americká snímka Milión míľ ďaleko. Festival sa dnes končí tradičnou papučovou nocou, čiže premietaním filmov do skorého rána.